Boj a vítam vás pri ďalšom videu na Minecraft. Tentokrát si dáme nový svet a ideme všetko hrať odznova. Už som to natáčal raz, ale nepodarilo sa mi to, keďže videá boli zabugované a boli veľmi veľké, tak som ich musel odstrániť. Takže toto videjko bude asi tak 10 minútové. Takže načítava sa nám. Chcel by som poďakovať za odbery a za lajky. Kľudne píšte aj komentík alebo niečo také. Čo si o tom myslíte alebo čo by ste chceli v ďalšom videu. Pokúsim sa vám to splniť a no, tak čo? Tak. No. Trocha dlhšie to bude trvať, len musím vypnúť. Som hral Vovko. A kto hrá League of Legends, tak môj kamarát má tiež, a keď sa s ním chcete spojiť, je to dosť dobrý profik v tom, tak snad napíšte jeho Skype meno a volá sa Benny s veľkým B, medzera, Sota s veľkým S. Tak, back to game a zapojíme si truhlicu. Drevo. Tak. Tycky. No, bolo dobre nájsť nejaký strom. Čakať. Tiššie. Neviem, prečo máme takýto, tak to musíme zmeniť. Prepáčte. Ešte si to vymažem tento svet a dám odznova. Takže toto si stránime. Delete. Make it vault. A survival, alebo hardcore survival. Tak, kreatívna world. Mám britské proizvok. To sú samé kocky. Britské proizvok. A teraz americký. It's American style, American style. No. Napíšte mi do komentu, či chcete ďalšiu časť Toxiku, alebo vás to nebaví. Natočil som už aj druhú časť, len je to veľké video a bude sa to dať asi 3 hodiny, takže najprv mi napíšte na toto videjko, či chcete ďalšiu časť, a ak áno, tak ju natočím odznova. Tak, znova sa nám to bude 300 hodín načítavať, a nevadí. A čo by som neurobil pre vás fanúšikov? Prekvapuje ma, že mám toľko veľa pozretí. Akože na to, že som ešte on začiatočník a ešte on pre video som dal, tak toho mám celkom dosť. Tak, kde sme to? Aký book? Tak, stupneme si a dáme si moment, čo opraviť. Back to game. Tak, dobre. V džungli samozrejme. Tak, čakáme si. Dáme si nastavenia a väčšiu vzdialenosť načítavania. Tiny, nie, nie, tak, normál, dom. Dobre, back to game. Načítaný svet, samozrejme. Skočím do neznáma. Aha, tak nie. Aha, uhlie. Tak čo? Aha, super. Počkáme si. Takže jungle je zarastený, mohol by sa niekedy oholiť, ale nevadí. Ale u nás džungľa nepozná slovo žilečka. Počkajte, ešte si dám nastavenia grafika no. Back to game. Ne, musíme si nastaviť na menšiu. Easy. Normal. Tak, dobre. Back to game.
Prepáčte, že vždy nastavujem, teda vždy stále nastavujem, ale max FPS, tak skúsime. Nie, aj tak to seka, takže musíme ísť na minimálne grafické nastavenie. Ale v podstate je to Minecraft, takže vadiť to asi nebude. Tak, Balancet. Dom. No, trocha to seka, takže sa ospravedlňujem. Toto bude len taký, ako keby úvodný kill, takže to je veľké. Trocha si zašantíme a narobíme si dreva a také veci, viete, ako. Získali sme drevo, super, sme šikovní žediváci. A strašne to seká pre pána Jana do Jana. Jo. Ideme, robte všetko. Nedostane kameň na kameni, aj keď žiadny kameň do kameni. Tak, vezmeme. Tak. Počkíme 6 minút. Takže ukončíme. Pozbierame si, čo nám napadalo. Samozrejme, sme také lamky. Som taká lamka. Vy za to nemôžete, diváci. A nazbierame si Jungle Wood Planks. Ešte si vezmeme sliepku. Sliepku ne. Ušetríme jej nevinný živočík. A tam je jaskinka. Takže sa spadneme a utopíme sa. Topíme. Tak. Dobre. Tam máme ne, to nie je jablko. Som si myslel, že to bude jablčko. Jablúčko krásne. Prečo sa nám späť gúľaš? To je iná. Som nenormálny antitalent. Tak. Moment, len zaviem dvere. Tak. Tak máme. Jaskyňa. Sme ešte nevideli také. Tu máme hneď unikový východ. A sme tam, kde sme boli. No nič. Toto sa zatiaľ ubytujeme. Preskúmame to tu. Nepreskúmame. Preskúmame to tu. Tak, ja sa tu strašne hrbím. A nemáme tu nič, takže si to položíme. Dirt. Tak. Spam si crafting. Tak. Aj gombík si vezme. Nenecháme ho tu predsa. Tak. Toto sériku už pomalu ukončíme, okolo 2 minútky budeme natáčať. Aj keď veľa som toho nespravil, ale to som chcel len tak ako úvodný diel. Tak, crafting a dáme si krompáč. Tak, máme, áno, sme blízko, už sa blížime a neviem prečo dám všade po 4. Máme krompáč. Tak. Máme sekeru. Bude aj lopatka. Dobre. Tak. A bude aj mečík. Áno, všetko máme. No. Ale aby sme mali to kompletné, aby sme nemuseli smutnieť a nebola smutná motičke, tak si spravíme aj wooden hoe. Komplet vybavenie. Až na to, že máme viac, než by sme chceli. Nevadí. Takže si to ukončíme pomaličky. Ja si toto pekne idem ešte naťažiť. Tak. Nie, toto som nechcel. Ale máme flint. A strašidelné. Nemám rád jaskyne.
ale pre vás to urobím, mladí diváci, čo by ste mali, starí diváci. Keby som bol neviem aký profík, tak máme uhlie, spravíme si torčky, osvietime si to tu a ukončíme si to tu. Tak si spravíme iba 4 torčky. Tak, 4 torčky. Pekne si to tu osvietime. Tak. To by bolo všetko na dneska, diváci. Možno dám ešte dneska ďalšie videjko, ale to nechám rozhodnúť na vás. Tak, hoďte sa!